Hej ľudia, ja vás tam ďalšie video, ale to už tlačia Lotyši. Hej, zle som natočil video, lebo tu prišla moja mama, hovorila, že či nejdem jesť, ale okej. A takže natáčam video a dávajú hneď kolo, to nevadí, ale to je asi druhé kolo, si myslím, natočím play-off majstrovstva sveta, lebo už dlho som nenatáčal videa, to mi veľmi chýba. Natočil som teraz natočil som teraz short, čo má už 100 zhľadnutia a 10 lajkov. Prosím, musím aj vyrovnať, lebo som sa nesústredil na to a... Tu daj ďaleko. Vyhodil ten puk, no tak to je dobré. To je zle, vlastne musíme ešte zohrať boli, ktoré sme prehrali. A 10 sekúnd ešte. Poď, Kelemen. Ale chytil to, ešte 1 sekundu máme. Na zohrávanie boli hneď strelať. A prehrali sme ho. Takže prvá tretina 1-0 pre Lotyšov. A vyhrali sme boli a Slavkovský už môže strieľať. Gól! Slavkovský dáva gól. Tak to je neuveriteľné. OK, že by sme otočili skoro, nie takto. A Tatar mohol strieľať, nádherná strela, fakt páčila sa mi táto strela. Slavkovský tam zabránil puku. Ešte tam je Tatar, strieľal gól! Otačávame skore na 2-1 pre Slovákov. Nádhera. Tak, na 3 rozohrané boli ešte Tatar tam je. Tatar strieľal, ale zle strieľal. No, škoda. Strela z modrej čiary, ešte tam bola dorážka, ešte. No, milión dorážok sme tam mali, ale to nevadí. Ale vyhráme 2-1, to je dôležité, aby sme získali v tabuľke tých 3 bodov, aby sme postupili do finále alebo do semifinále. Nepotrebujeme ani body, ale potrebujeme výhra. A to je jedno, či budeme mať inkasovaný gól, ale to vôbec nevadí. Ide o medailu. Pozor. Ale hlavne o štvrťfinále a semifinále sú najdôležitejšie aj v finále. Tatar mohol dať gól. Ne, a 7 strel, ok, 7 strel. Tam sme mali 4 strel, takže 11 strel na branu. Dokopy. Škoda jedného inkasovaného gólu. Dorážka. Kámo, 3 dorážky sme tam mali, no. Takže je to 13 strel. Neviem, či sa počítala aj tá tretia, ale OK. Ale asi už nie, lebo bolo to už v lapačke. Nádherná točka Lotyšov. A to akože Lotyši majú, no, minulý rok mali veľmi dobrého brankára. To som fakt, že čumel a toto mohla byť šanca. Ty kokos. No. Slavkovský, ty kokos, jaká strela. Dobre, a držanie puku, takže... Tak. Slavkovského strela. Blokovaná. Ne, vlastne blokovaná, ale brankár to chytil v lapačke. Držal ju. Slavkovský ešte jedno strela. Slavkovský? Co si robíš sám? No posledná strela Slavkovského asi. Nie je to posledná, ešte tam mal puk. A pozor. Slavkovský! To bolo neuveriteľné, ale dobre. Puk je v strednom pásme. Takže, ako vidíme, tak sme vyhrali a získali v tabuľke 3 body. Hej, počkaj, ja vám ešte ukážem, takže najocenejší hráč to bol Lotyšský. Ale to vôbec nevadí, lebo my sme tu... to nevadí, že sme na druhom mieste. Ide o výhre, takže... Tak, jeden kasovaný gól, čo bola veľká chyba, lebo som sa nesústredil. Mohli by sme dať aj veľa gólov, som mal veľmi veľa strelov na brány, 20 strelov na brány a ideme na ďalšie video, bude play-off, takže tak ľudia, keď sa vám páčilo, dajte like, bolo to krátke video, ja viem, ale to mi nevadí, 5 minútové video je za mňa OK, takže ako vidíte, tak už iba jeden
toto a postupujeme do štvrťfinále, semifinále a finále. Hej, toto posledné, hej, čo tu je, toto tu modré, hej, čo teraz tu Slovensko vidíte, tak uvidíme. Takže Švédsko už postupilo do semifinále, Rusko postupilo, Kanada a Švajčiarsko. Hej, a vo štvrťfinále, hej, takže v 8 finále, hej, proti Fínsku musíme vyhrať, lebo playoff, hej. Ale je to playoff, takže ok, hej, ako vidíte. Takže keď sa vám páčilo videjko, dajte like, odber, subscribe a ja sa budem tešiť ďalšie videá. Takže čaute.